Aké budú kroky vlády v nasledujúcich dňoch? V utorok sa vládna delegácia zúčastní na rokovaniach v Bruseli, kde ukrajinskí politici mali drzosť sťažovať sa na nás, že sme pripravení prijať recipročné opatrenia, napríklad v podobe zastavenia dodávok elektriny na Ukrajinu. Po návrate delegácie z Bruselu zvolám koaličnú radu, potom vládu a budeme rokovať. Aké opatrenia príjmeme, aby sme adekvátne reagovali na sabotáž prezidenta Zelenského? Za Smer, Slovenskú sociálnu demokraciu, oznamujem, že sme pripravení rokovať a dohodnúť sa v koalícii na zastavení dodávok elektrickej energie a výraznom znížení podpor pre občanov Ukrajiny, ktorí sa nachádzajú na území Slovenskej republiky. Verím, že aj koaliční partneri vnímajú situáciu okolo zastavenia tranzitu plynu za mimoriadne vážnu a hodnú suverénnej reakcie suverénneho Slovenska. Jedinou alternatívou pre suverénne Slovensko je obnovenie tranzitu alebo hľadanie kompenzačných mechanizmov, ktoré nahradia výpadky na verejných financiách vo výške takmer 500 miliónov eur.